Dnes som sa prihlásil na nízkotatranskú stíhačku, ultramaratón cez Nízke Tatry, 100 km, prevýšenie nejakých 5600 a je na to časový limit 26 hodín. Začína sa v sobotu, zajtra ráno o 6, končí sa nedeľu ráno o 8 v Donovaloch. Ide sa Telgard, Šumiac, tam sa vybehne na Kráľovú hoľu a pokračuje sa po SNPčke, po Červenej, po hrebení Nízkych Tatier až do Donoval vlastne. Bude to zaujímavé. Celkom podstatný fakt, ktorého sa bojím, je, že v polovici na Čertovici, to je zhruba po 50 km, sa prejde iba prvých 100 ľudí. Je tu asi niečo ako 200 ľudí, tuším vraveli, že bude to 80:20 pre muži a ženy, čiže od polovice pustia ďalej iba 80 mužov, 20 žien. Som teraz v Telgarte, tu na škole, budem tu spať. Je 9 hodín, o 5 sa stáva. Detail, je tu nejaký tracker, s tým ešte neviem pracovať, musím to nejako zapnúť ráno. Bang! A ešte ďalšia vec, teraz pri vstupe pri registrácii mi vlastne kontrolovali všetky veci, to bolo dosť husté, to som na to nečakal. Či mám offline mapy, či mám stiahnutú trasu, lekárnička, obvezy, takže reálne sa všetko kontrolovalo, to ma dostalo. Čo som zistil až neskôr, keď som sa na to pozeral, bolo, že na túto konkrétne trasu, na túto súťaž je potrebné splniť nejakú už pred tým súťaž. Je v rámci Českej a Slovenskej republiky niekoľko ultramaratónov, ktoré sa uznávajú, že keď ich máš, že vtedy sa môže registrovať. A potom mi došlo, že vlastne, keď ja som sa registroval, mne to až o nejaké 3-4 dní povolili. Čiže vlastne oni si čekli, že ja som napríklad jednu z nich, celkom náhodou som išiel to lúčenie minulý rok 2025 120 km. Tak vďaka tomu som sa vlastne mohol registrovať, to som ani netušil. Nebudeme si klamať. Nabehané mám dosť, ale nie v prevýšení. A celkom drsno to vychádza. Ja som to pozeral, aby som bol v tých prvých 80, ktorých prepustia na Čertovici, v polovici trasy, potrebujem zabehnúť vlastne, čo to vychádza, 50 km za nejakých 8 hodín, okolo druhej. Od 6 do 2, 8 hodín, za 8 hodín zabehnúť 50 km s prevýšením približne polovica, to je z 5600 nejakých 2800 metrov. Čo je niečo ako vystúpať vlastne od mora na Gerlach a k tomu zabehnúť 50 km. Môžete spraviť čipku akúkoľvek veľkú chcete, aj tak si to knieža nevšimne. Takže... Dobré ránečko. Je 5:09, o 6 sa štartuje. Všetci sa uvedli nejako kolektívne 4:40. Všetci začali sa budiť. A idem si zaniesť veci do auta. Zoberiem si koláče, čo Minika narobila. Sa nájsť. Niečo to je úplne optimálne, tam mali všetci tí vole vypočítané. Jeden typek mal tam tak 37 gelov, ty vole. Ako vyzerajú všetci strašne profi. A potom mi to tak došlo. Teda, ja som do začiatku. Ono toto je taká dosť prestížna pretek. Prestížna pretek. Je sa na štart. 36. Bez randa. Kilometr 3. Začíname ako cyklotrasou do Šumiacu. Prvých 5 km. Stojíme tu do Šumiacu. Zhruba 33 minút. 4,8 km.
6,5 km teraz výstup. Skap. Kraľová hoľa, hodina 18, 3 hodiny limit, to stíham. Čertovica. Prvá zastávka hodina 40, limit bol 3 hodiny, asi som zapolkal. Moc som sa nenajedol, ideme ďalej, vymením si a dám si jedlo na ďalšej stanici. Hodiny 20, 15 km. Dobre. Skončila Kráľová hoľa, zjel som dole, strašná zima tam bola, chvíľu som až celé rukavice a musel som teraz zastaviť, dať si dole, mal som aj šuštiačku na sebe a termo. Mal som si obidvoje dole, už slnko a keď tak dám šuštiačku naspäť, ale strašne som potil. Prišiel som o 3 pozície, práve ma predbehli, no vidím, opäť. Extrémne klesanie. A som si odpálil stehná predné, uvidíme. Ideme ďalej. Deci bieleho. Máme deci červeného. Daj si červené, pozri sa skule do konca, v žiadnom plaste. Super, výborne. Ale čo ti dám? Ale to stopilo. Asi 23. 4. kilometr teraz, bude 450 m klesanie. Jo, presne. 24. kilometr, 3 hodiny 44. Ako, ak by som toto tempo dával, ešte 24, to je 48 a to som na Čertovici a to som tam za 6 hodín 7,5. A oni predpokladajú, že po 8 hodinách teoreticky podľa takejto matematiky by som mal byť v prvej polovici, ale neviem to. Nechce sa mi otvárať mobil a pozrieť to cez mobil. Asi to nechám tak. Predbiehajú ma, sem tam teraz ma dve páne predbehli, ale to by som musel minimálne s rovnakou energiou ísť. A to nevidím takto. Alebo do tých 8 hodín mi ostáva rovnakú vzdialenosť dať za nie 3 hodiny 40, ale 4 hodiny 15. Bol som na ďalšej kontrole, myslím, že to bola tretia. Pred ňou bol extrémne klesanie. Až mi trochu odpalilo ľavé koleno, tak tam, jak typka videla, že vlastne nevládzem, tak mi niečo mi to namazala. Nejakú gázu mi tam dala, bola čo chladivé. Tak aj ďakujem. Jeden typek, čo prišiel po mne, prišiel tam asi 99. Čiže teoreticky som v prvej polovici, ale kým som tam bol a kým ma obvezovala, tam podľa mňa asi 15 prebehli. Takže asi som sa práve týmto dostal von z tej prvej polovice. Ak som to dobre predtým počítal, tak to vychádzalo, že mám ešte 24 km, približne 4 hodiny na to. 4 hodiny 24 km, hodina 6 km, 60 minút 6 km,
10 minút 1 km. Potrebujem ísť tempom aspoň priemerne 10 minút na kilometr. Čo sa dá po rovine, neúplne po tomto. A už vôbec nie po priklesaní. Takže neznám. Dobre, 7 hodín 14 minút. Práve som opustil Ramžu. To bola stanica číslo 4 a už idem 5 na Čertovicu. Vraveli aj tu, že sme nejaký... A teraz neviem, či 116 alebo 126. Ešte také, každopádne už sme za limitom. Ale vie sa, že niektorí rovno odchádzajú. Pár ľudí bude dropovať, ale určite nebude dropovať 20-25 ľudí. Takže mňa ostáva posledných pár kilometrov na Čertovicu. Žerať 7,5, čo je niečo ako 5,5, 6 hore a potom 1-2 dole. Každý mi to povedal úplne inak. Takže doplnil som teraz vodu. 41. kilometr, neviem, či to bolo vidno. A vodu strašne krče. Ty je voľné normálne. Išlo mi otrhnúť nohu a obeď som si dal dole. Vyzerá to, že to pomohlo, bolo to super. Teda to nemá konca kraja. Kto to vymyslel takéto športy? To nechápem. Ježišmaria. Jedna z malých prípadov, keď tá trasa je trošku len po trase. Finito. Zupa. Tak som v cieli. Dal som teda na Čertovicu 48 km za 8,5 hodiny. Škoda, chcel som za 8, ale paradička, ja som spokojný.